Oni prišli akože aj minulý rok, oni už sú tak riadne zabehnutí v tej street workoutovej komunite na Slovensku, ale oni tam urobili úplné impérium pod vedením trenérky, môžeme ju vidieť aj na ihrisku, ona bude dneska 100% aj súťažiť. Máš minútu a pol, 360-ka chytená, bola chytená. Ideš, Paľo! Let's go! Gymnastický masla front. Let's go! Čože prvýkrát vidíme šlinku. Dobrá! Wow, tak to počúvajte, v kategórii do 15 rokov takéto výkony. Gymnastický masal a ďalších front row som videl. Ideš, Paľo! Elbow lever tentokrát, statický prvok na hrazde. Výborne, a ideme dole, pod hrazdu, vidíme čo bude. Front lever s jednou nohou. Drž! Dobrá! Super. Podpoďte ho, poď, Paľo, poď! Celú minútu. Stredol back lever, krása. Paráda! Musíme vždycky dávať pozor na tie holdy, robí to veľmi pekne. Dámy a páni, Pavol Fedor, swing je inézi, dobre kamarát, máš ešte 37 sekúnd času, kľudne si niečo pridaj, si na dobrej ceste. Gymnastický maslab na bradlách. Výborne, poď si, podpoďte, teraz to potrebuje najviac, aby ste učali na tom konci. Dobre, super, poď si. Máme tu dynamické prechody na lakte, otočil sa tam. Ale Viktorian Cross s nohami vystretými do hora. Veľmi šikovný. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Krása. Dámy a páni, Hype Sesh Workout Team. Krásny výkon. A ideme do swingu. Poď si, Damarka, ukáž nám to. Wow, gymnastický maslab a front row veľmi dynamicky ide do toho. Dragon 360 a veľmi vo výške, dobre. A veľký ďalší, 180 a ďalší taký dynamický výmik na hrazdu a pretočenie, takže tam bolo veľa tých dynamických prvkov. Elbow lever na jednej ruke. OK, držíme a je tam hold, 100% tam bol hold, ja som to videl, určite to započítame a máme swing gainer z hrazdy, 50 sekúnd ti ostáva, to je hafa času. V kľude, a už je pol setu. To je ono, a ideme gymnastickým maslapom na lakte. Dobre, super, pekné prechody, zase na bradla a L6 tentokrát. Vidíme, že striedate prvky, že dala ich tam veľa, to sú všetko tie bodíky, ktoré píšu tí porodcovia. Takže tak oni sa to snažia tak... Wow! To máme prvýkrát za dneska. Takú 360 z obsporu, krásna. Poď si. 5, 4, 3, 2, 1. Krása, dámy a páni, Tamara Trojanová, Hype Sesh. Tak tu máme nádherný výber hudby, to sa mi páči. Dragon 360 z veľkou swingu, 180 do druhej strany a dala taký výmik dynamický do hora, tentokrát pretočenie na hrazde a tentokrát toč vzad, takže vpred a vzad sme mali. To sú všetko bodíky, zase čo píšu naši porodcovia. Tentokrát elbow lever, wow, krása, na dvoch lakťoch, hlavne v kľude na tie holdy, aby to bolo aspoň 3 sekundy, vždy. Super, mali sme L-ko na rovnej hrazde, pretočenie vzad a ešte takýto záver, zaujímavý, cez kolena. Ideme na front lever bar. To je ono, krásne, dobre, ideme one leg back lever. Výborne, pani trenérka, jej to tam počíta, aby ona vedela, že koľko sekúnd to... Wow, pozrite sa na túto variáciu backleveru, to je jedna noha na sever, druhá na juh, 27 sekúnd, 27 seconds, let's go. Anna Banociová, brutálny výkon, Hype Sesh Workout Team, elbow lever na jednej ruke, pridávate prvky. Majú to fakt naskýlené, dívajte sa, Viktorian Cross na lakťoch, také Bčko, by som povedal, nohy do hora. Krásne, máš 10 sekúnd, ešte si nieš niečo pridať. Poď. Stojka, 3, 2, 1, dobre, je to tam započítané 100%. Hype. Začíname Dragon 360 a veľkým swingom. Dostáva sa hore na hrazdu a toč vzad, krásne a dynamický, toč vpred. Krása, jednou nohou cez hrazdu. A teraz L-ko. Výborne, zase toč vzad, dobre, krása, tentokrát z L-situ, to bolo také kombičko. Opäť ideme na lakte a držíme elbow lever
Na rovnej vysokej hrazde s pretočením do veľkého swingu prehodila grip a urobila salto z hrazdu, dámy a páni, na nohy. To je kombo. Držíme, to je ono, krása. Výborne, máš ešte 40 sekúnd, to je halko času. Dôležité, aby to ona vlastne ustala. Wow, pekná stojka, rovnako pravítko. Výborne. 22 sekúnd do konca. Elko tentokrát na stávkach, zo stojky, tak planč. 12, 11, 10, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Je to tam, krása.